Ahojte, vítam vás pri počúvaní podcastu pod názvom Sporty a Kapor. Aby ste nás vedeli hlasovo rozlíšiť, tak ja som Sporty. Čaute, moje meno je Kapor. Nebudeme dlho zdržiavať, prejdem rovno na nášho prvého hostia, ktorého sme si špeciálne vybrali z pomerne širokej plejady športovcov z nášho regiónu. Není dnes už bývalý hokej obranca, súčasný asistent trénera Dukly, Peter Frihauf. Vítaj, Peťo. Ahojte. Ako sa cítiš, keďže si dostal tú čest byť našim vôbec prvým hosťom? Tak samozrejme je to pre mňa veľká čest a rozmýšľal som, že či si na to vezmu košelu alebo sako, ale nakoniec je to len zvukový záznam, takže som zvolil niečo ležernejšie, tak, ale určite prechádzam z Prešova, respektíve z ulic Prešova, je to fakt veľká čest sa dostať k vám na podcast v Trenčine v hokejovej bašte. Peťo, ty si po minulej sezóne skončil ako aktívny hráč, vyradili ťa z diania ramena. Bola už tá bolesť natoľko neúnosná, že sa to vôbec nedalo pokračovať? Tak samozrejme tá bolesť bola obrovská, hlavne tie noci boli hrozné, ale samozrejme každý športovec by mal vedieť, kedy nadišiel jeho čas. Si myslím, že tie ramena boli takým môjim spúšťačom, že už som vedel, že už stačí a že už to treba prenechať mladým, rýchlým, šikovným. Takže tam určite to bola hlavný bod a hlavne človek musí pozerať dopredu s tými zraneniami a boli fakt také šírky, že tam už v podstate, keď sa bavíme o tom, že a by som si ešte chcel podržať decka na rukách, kým ma neprídu do puberty a pošlu ma do tam. A samozrejme, chcel som si aj svoj pomocne postaviť dom, keďže sme si tu kúpili pozemok v Trenčine a už pri projekte som zistil, že asi si objednám stavebnú firmu. A takže to odpadlo, ale posledný dôvod bol, samozrejme, chcem si preniesť svoju manželku cez prach domu pri striebornej svadbe, takže musel som rozmýšľať týmto smerom, lebo ďalší rok v takej zaťaži by možno zo mňa mohol spraviť polovičnou invalida, takže rozhodnutie úplne jasné. No dobre teda, tak keď už teda si ukončil tú aktívnu kariéru, mnohí športovci na ňu väčšinou nemyslia, ale ty patríš medzi tých inteligentnejších hráčov, ktorí nič nenechajú len tak na náhodu, teda respektíve patril si. Ale rozmýšľal si nad niečím, čomu by si sa mohol venovať po tej kariére? No určite. Nepoužil som tak určite, iba určite. Jasné, že človek rozmýšľa, on tým vekom tie zranenia pribudnú a už tá výkonnosť nie je taká. Čiže ja už posledné roky svojej kariéry som v podstate rozmýšľal čo a ako ďalej. A prišlo to do bodu, kedy mi ponúkol môj známy z východu a jeho rodina vlastní sieť bagetérií a s ponukou, či by som sa nechcel otvoriť v Bratislave, čo bolo pre mňa zaujímavé. A v tom momente mi zavolal Branko, aby som ešte pokračoval v kariére tuto v Trenčine, čo už bola voľba úplne jasná. Ale už tak nejak kontinuálne sa to riešilo počas hokeja. A ja som v podstate zháňal informácie o bagetériách a chcel som sa tak nejak o tom dozvedieť viac a zhodou okolností sa dostal, samozrejme, keď sa bavíme o bagetách, tak najbližšia franšíza k tomu je Subway a už potom, keď som ich nakontaktoval, tak to malo celkom rýchly spád. Že vraj sa u vás robia najlepšie sendviče v širokom okolí a čo ti to napadlo, že prečo práve Subway a nie McDonald's? No, samozrejme som športovec, razím cestu zdravého stravovania, takže Subway úplne jasne má viac zeleniny a samozrejme musíme brať aj ekonomickú stránku, že fakt k McDonald's už potrebuješ naozaj investora, aby si to dokázal otvoriť, lebo to je fakt balík peňazí. Subway, čo to vlastne znamená? Bol si sa aj niekde zaučať, alebo proste ti len dali manuál a bum, naskočil si do toho? No to je séria v podstate takých interview a musel som spraviť nejaký cashflow, podnikateľský plán a v podstate je to taký proces, na konci ktorého vlastne tá členovia toho vedenia Subway pre Strednú Európu schvaľujú, či si vhodný kandidát alebo nie si vhodný kandidát.
sledujte, ako ješ sandwich, takže, ale nie. Takže ono, fakt ten proces do momentu, kedy ti povedia, OK, si vhodný kandidát a môžeš odcestovať za more sa zaučiť, je pomerne zdlhavý a komplikovaný. Dobre, tak ja sa do toho zapojím a nedávno keď Martin Sporty robil rozhovor s Matúšom Olendom a ten robil niečo o tom, že keď nebude hrať hokej, že by šiel brigádovať, aby si niečo zarobil a že by brigádoval u teba, bral by si ho? Neviem, či to bolo konkrétne myslené na Subway, ale samozrejme Matúša by som bral všetkými desiatimi. Je to šikovný, úsmevý chalan a vie pritiahnuť ľudí k sebe a svojou povahou, takže 100% by som ho bral. Bol by určite oživením a vôbec by som sa nebal toho, že by si nezastal svoju robotu. Keby sme my chceli ísť k tebe robiť, tak koľko nám dáš na hodinu? No chalani, to je presne to, kde sme sa chceli dostať v podstate, keď máme 11:30 a keď vy sa viete tak nejak zašívať týmito podcastami pracovný deň, tak samozrejme vedel by som vás zamestnať. Otázka je, koľko by ste vy tam vydržali za tým pultom stále, to nie je sranda. A hlavne sa obávam, že by ste mi spapali väčšinu sendvičov počas dňa, takže to by bol asi aj váš honorár. Tak ja sa k tomu priznám, lebo ja som mesiac tam brigadoval ešte pred tebou, tam bol taký manželský žilinský pár. Áno. Oni to tam mali otvorené a nejak extra to nešlo a niekedy som sa zavrel do chladničky a trocha som tej majonézy vylízal alebo si dal tie nejaké, nie že krevety, ale čo to tam bolo? No krevety určite nie, čo si tam mohol mať? Nie. Chalapeños? Aj chalapeños, ale no neviem, nespomeniem si presne, čo to bolo. Pôjdem sa k tebe pozrieť a ja to tam nájdem a budem vedieť, čo to bolo. Ja už som dal inštrukcie zamestnancom, aby tie najdrahšie suroviny poskrývali, takže úplne v pôde môžeme, dáme niečo, čo je tak na hrane za ruky a môžeš papať, koľko chceš. To bolo krabie mäso, si spomínam, myslím, že tam boli nejaké... Fúha, tak to bolo veľmi dávno. To ani... Nepamätám, aby to niekedy Subway mal, ale keď mal to mal, tak to musel byť fakt dávno. Všetci hovoria, že som šikovný, ale teda toto mi absolútne nešlo a hlavne blokovanie na pokladni, to bolo pre mňa úplne najhoršie. Určite si to potvrdíme za chvíľočku, ja som na teba strašne zvedavý. No, keď nejaký zamestnanec ochorie, alebo sa proste stane, že nepríde do práce, alebo čo, tak aj... Ty sa tam postavíš za pult a obsluhuješ ľudí, alebo vyrába sendviče? Alebo... Samozrejme, stane sa to. V poslednom čase dosť menej, ale stávalo sa hlavne teda mimo sezónom období, že fakt vypadol zamestnanec a ja som bol jediný voľný. Takže áno, odrobil som si tam veľký počet hodín, ale si myslím, že ako majiteľ si myslím, že je to aj správne, aby ten majiteľ prišiel do kontaktu s tým podniká dosť často, plus má spätnú väzbu od zákazníkov a vie tam nejakým spôsobom pracovať s tou informáciou, ktorú od neho dostane. Dobre, tak necháme teda Subway zatiaľ tak, to si overíme tie zručnosti a všetky tie veci okolo toho neskôr. Teším sa. Vrátime sa naspäť k tomu hokejovému životu. Vraj si sa nechal minulý rok, ako si dlho prehovára, či zoberieš tú trenerskú stoličku v Dukle, čo rozhodlo o tom? Neviem, či čo je dosť dlho, ale pre mňa to bolo, nebolo to až také dlhé rozhodovanie. Samozrejme tá túžba tu byť s týmto tímom, byť v tomto trenerskom štábe, to je hlavne, to je to hlavné, čo rozhodlo preto, aby som zobral túto prácu, aj keď ja som nemal žiadne trenerské skúsenosti doteraz. Som rád, že sa môžem od chalanov učiť, hlavne teda od pár tým trenerským veciam, keďže fakt je to tá cesta hokejová, ktorá mne sa páči, mne bola blízko už ako hráčovi, takže je to pre mňa česť a zase to rozhodovanie fakt nebolo až také dlhé. A to si zrazu musel otočiť celé to zmýšľanie, pretože do leta boli chalani tvojimi kamarátmi, spoluhráčmi a zrazu bol ten vzťah o niečom inakšom. Bolo pre teba náročné sa odosobniť a prehodiť na inú kolaj? Čo ti taký Tomáš starosta povie, ktorý je v podstate ešte starší ako ty, keď mu rozumuje, že dávaš múdre reči o tom, ako sa správať v obrane? Na ňo pritom nemyslím. Si myslím, že Tošo nepotrebuje nejakú extra trenerskú prácu a v podstate skoro žiadnu. Vieme, aký to je hráč, takže o to som to mal ja jednoduchšie v tomto, že v podstate... On vie, čo má robiť a rozumieme si v tomto, že si ani nemusíme nič hovoriť navyše a tam to je úplne uľahčené. Čo sa týka ostatných, áno, samozrejme nie je to jednoduché, lebo
tréner niekedy musí robiť aj tie rozhodnutia alebo musí karhať za nejaké veci a tam sa z roviny kamarátske dostávaš do roviny nejakej, dajme tomu, do nejakého vzťahu tréner-hráč a nie je to jednoduché. Samozrejme aj tí hráči sa musia prispôsobiť tomu, že tá bariéra istá tu je, ale ja to tak cítim a dúfam, že je to rovnako z oboch strán, že stále sme kamaráti a že je to teraz kamarátstvo na báze väčšieho rešpektu, ale z obidvoch strán. Pozerám na tvoju minulosť a nedá mi si trochu rýpnúť, pretože teba v podstate z hokejovej minulosti do určitej miery považovať za Bratislavčana a Slovanistu. Rivalita medzi klubmi Dukly Trenčín a Slovana je veľká, v podstate historicky daná. A ako sa takému človeku zo začiatku žilo v Dukle? Vôbec som to nejakým spôsobom nepociťoval, však vieme, že hrali tam aj iní chalani za ten Slovan a si myslím, že rivalita sa rieši určite, ale riešiš ju v podstate z tej strany toho klubu, ktorého znak nosíš na hrudi a fakt tá rivalita je na druhú stranu skvelá, lebo tie zápasy majú svoj náboj a to doťahovanie a všetko okolo toho, to robí ten šport športom a preto to ľudia chodia na ten hokej a samozrejme môj otec je Bratislavčan, nebudem sa skrývať, že nie, ale ja som Trenčan momentálne a tak to cítim a sme tu s celou rodinou a chceme tu ostať žiť, takže to je asi odpoveď na tú otázku, kto som a kto už aj, akým aj už aj ostanem. Takže privítal si to, že Slovan sa vrátil, skladal naspäť do našej extraligy. Samozrejme, ľudí tu pritiahne do hľadiska, tí chalani sú vybičovaní, aj ja som to pocitoval na sebe ako tréner a to si neviem predstaviť, čo sa deje o radu pod nami, ale je to skvelé, tie zápasy fakt majú úroveň, ten Slovan vyskladal na to, aký mal problémy v lete, veľmi kvalitné mužstvo, takže všetko nahráva tomu, že to ešte bude krásny záver sezóny. Tak jeden tvoj známy menovec, Jozef Frihauf, bol tiež trénerom. Niekedy sa ti občas troška do roboty? Známy menovec, myslíš môjho otca? Presne. Teda aspoň oficiálne, nikdy sme sa netestovali, ale je samozrejme Bože. Je samozrejme stranda. Tak, ale ako hokejový tréner určite to pochodil viacej. Jasné, tak on bol pre mňa vždycky vzorom. Aj keď som hral hokej, ja som vždycky, väčšinou som ho hral preto, aby som jemu dokázal, nie dokázal, lebo on nechcel odo mňa v podstate žiadne dokazovanie, ale chcel som v podstate, aby bol na mňa hrdý, aby bol to hlavne on, kto bude spokojný po tom zápase, aj keď paradoxne on mi nikdy do toho moc nezasahoval, samozrejme dával mi nejaké technické rady, ale to mi dával aj čo sa týka frajerek, keď som bol tínedžer, takže úplne na normálnej báze, otec, syn, možno trošku tréner, ale všetko vždycky s kľudom, to som si na ňom vždycky vážil, že nikdy nebol na mňa extrémne prísny, nikdy ma nedúpal nejakým spôsobom za moje výkony a ja som mu za to vďačný. Takže ani v mladšom veku nemal tvoj otec teda takú tendenciu, že rozpráva ti, ja neviem, do tvojho zápasu, že počuj syna, mal by si to zahrať takto, alebo niečo podobné? Jasné, boli situácie, väčšinou samozrejme ako správny tínedžer som ho poslal do, takže do šatne. Áno, do šatne, takže akákoľvek snaha, samozrejme, ja už teraz to hodnotím inak, vtedy som to bral inak, ale bolo to fakt minimum, takže väčšinou mi len poradil nejaké vylepšenie toho, čo hrám a tam to asi aj končilo. Ja už som skrz svoju robotu robil rozhovory s kadejakými hviezdami. Týchto mladších trénerov sa vždycky tak vypytujem, že chalania, už si aj necháte od tých mladíkov, od tých juniorov, košikárov všelijakých vykať, alebo stále si s nimi týkate? Jasné, toto sa rieši, alebo ja to riešim v podstate celú sezónu, lebo už som si asi dvakrát s tými mladšími potýkal, lebo sú tam cháni, ktorí nastúpili aj po mojom boku v zbroji, keď to tak poviem, a tí mi automaticky týkajú a máš tam potom ich rovesníkov, s ktorými som nehral, tí mi vykajú, takže už asi dvakrát som ich poprosil, aby mi týkali, ale nejde im to aj tak. Tak ale zase
ak sú chalani slušne vychovaní, prídu, sadnú si do rohu, dobrý deň, Ujo, dobrý deň, dobrý deň. Dobrý deň, Ujo, nepreferujem, celkom, je to celkom bom, cítime, mi rastú šedivé vlasy na hlave, ale snažia sa to tak nejak zaobaliť, hej, nejakým zdravým, alebo dobrý, alebo niečo, aj keď vedia, že už by mi mali týkať, nejde im to, ale zase im to slúži k úcti, že sú dobre vychovaní a že fakt tam majú ten blok toho, že by mali trénerovi vykať, ale si myslím, že táto sezóna, ak skončí, a ja verím, že skončí veľmi dobre pre nás, tak si niekde, samozrejme Marko nie, ten si dá malinovku, ale s tými, čo už majú nad 18, tak si dáme nejaké pivo a tam to uzavrieme a budeme si už týkať. Peťo, ty si rodákom z východu, konkrétne z Prešova, a kedy si mi sám o sebe povedal, že si vlastne polovičný Bratislavčan, ktorý si za manželku zobral Bratislavčanku. Prečo si sa neusadili v Bratislave, ale išli ste v úvodzovkách na vidiek do Trenčína? Dobrá otázka. Tam v podstate ja tým, že som odišiel z Prešova dosť mladý, tak ja som už po nejakých rokoch prestal pociťovať nejaké zaradenie, že keď sa vrátim domov, takže vlastne som čo a odkiaľ, aj keď viem, odkiaľ pochádzam a vždycky budem Prešovčan pôvodom, ale tým, že v podstate aj celá moja rodina sa presťahovala nakoniec do Bratislavy, tak našiel som si Bratislavčanku manželku, tak sme uvažovali samozrejme v prvom rade o Bratislave, ale potom sme sem prišli, v podstate sme nečakali, keď tak poviem, týmto smerom nič, hej, stále sme, nepočítali sme s tým, že prídeme sem a tu sa usadíme, ale ten život tu za tie 2 roky, tí ľudia a to, ako sa tu žije, a sme si zamilovali a potom to rozhodnutie už bolo úplne jasné. Takže tam sme zajedno aj s manželkou, aj keď je z Bratislavy a jej sa tu strašne páči a chceme tu vychovať naše deti. Keď sme už spomínali teda tú tvoju manželku, tvoja manželka Ivetka je bývalá vynikajúca reprezentantka Slovenska v hokeji, zúčastnila sa majstrovstiev sveta a olympiády a čo sa tohto týka, necítiš sa doma trošku menej cenný? No áno, každý jeden deň. Ja som sa aj bál, že tá bilancia je, že to budeš pokračovať a že sa aj napijem niečoho, ale si to sekol. Jasné, mám to, viem o tom, samozrejme, každý deň, kto je u nás šéf a kto je viac a kto je menej, ja som s tým úplne OK a som šťastný za to, samozrejme. Keď sa bavíme o tom jej talente, tak ja keď sa s niekým bavím, kto ju teraz nepozná, alebo si ju nepamätá a poviem ako hráčku, tak keď poviem, že dúfam, že moje dvaja chlapci budú mať z dede alebo z dede hokejový talent po mamke. A je to celkom vtipné, keď sa ľudia na tom smejú a ja to myslím vážne. Vtedy sa dostávame do takých situácií, že ich musím presviedčiť, áno, fakt, je to tak, myslím to tak. Ale väčšina tej športovej alebo tej hokejovej verejnosti ju pozná a vedia o nej, ako bola hráčka, dosiahla toho strašne veľa. Ja som fakt na ňu hrdý za to, čo dosiahla a navždy budem. A ste si zahrali spolu nejaký zápas? Jeden na jeden napríklad, alebo Jeden na jeden už čoraz menej, keďže máme dve deti. Sme momentálne v takom menšom byte, takže tam jeden na jeden je veľmi ťažké, keďže stále zakopňujem, že nejaké dieťa tam. Ale samozrejme, mali sme aj exhibičný zápas minulý rok v Čechách, takže tam sme si zahrali a ona je taký humblivejší typ, takže ona skôr do toho nejde, keď vie, že je to nejaká taká veľká akcia. A bolo toho málo, ale musím sa priznať, že to robím ja, aby sa neukázalo, že je lepšia hokejistka ako som ja. My sme dostali poslucháčov do absolútneho diania, tak keď sme pripravovali nahrávanie tohto podcastu, tak Peťo bol mimoriadne ochotný, ale zároveň povedal: chalani, musím si zistiť u Ivetky, či mám v tomto čase voľno. To si až taký zaneprázdnený? Je toho dosť, no, je toho dosť, takže ja vždycky, keď si mi volá, tak som bol v Čechách a bolo to dosť dopredu, takže tam v podstate, áno, je to moja manželka, ktorá vždycky má pod palcom môj nejaký kalendár a moje povinnosti a časy. Samozrejme, do toho rátame aj to, že mi počíta, koľko pivo večer vypijem a kedy mám prísť domov. Ale nie, robím si srandu. Je to fajn, keď ma odbremení od týchto všetkých povinností, aspoň tým, že mi organizuje ten môj čas a mne to strašne uľahčuje život.
No, nájdeš si aj čas zahrať si hokej s ostatnými bývalými hráčmi, aby si im to mal po prípade natrieť alebo im niečo vrátiť v nejaké... Čo tomu Radivojevičovi? Dáš mu to poriadne pocítiť na ľade? Občas skočíte spolu? A tak nechodíme, je pravda, že nechodíme, že sme obidvaja dosť zaneprázdnení. Samozrejme, ja si myslím, že on až tak nie je, ale bojí sa, že som tu natrel, čo je úplne samozrejmý fakt. Ale nechodím skoro vôbec, fakt. Myslím, že teraz som mal výstroj po nejakých 11 mesiacov na sebe, na nejakom turnaji, alebo na určitom turnaji, ale inak to je asi tak všetko. Takže keď bude extrémna marotka, nedopadneš tak ako bránko, že v prípade núdze budeš sa musieť obliecť? Nebude taká marotka. Pozeral som tvoje štatistiky na Elite Prospects. Našiel som tam iba jeden svetový šampionát v roku 2010, trocha málo, nie? Tak je to málo, samozrejme, čak každý športovec by chcel mať tých nominácií alebo respektive tých úspechov viac, ale musím povedať, že tak ako sa hovorí, alebo keď niekto povie, že nejaký úspech, nejaká nominácia je samozrejme zásluha aj spoluhráčov, tak takisto moje nenominovanie na iné šampionáty, to je takisto chyba mojich spoluhráčov. Samozrejme, síce jedny majstrovstvá, ale bol to len raz, ale tie zážitky a to, čo mám v sebe, že som na tie majstrovstvá sa dostal, to mi už ostane na celý život a ja som za to veľmi vďačný. Opäť ja tu len ďakujem, že aký som mal nejakú ďakovnú reč, ale určite pre mňa veľký zážitok na celý život. Nič si z toho nerob, my s Kaprom máme nula účasti na svetových šampionátoch. Hokej, hokej, pardon. Áno, pretože ja mám nejaké účasti na svetových šampionátoch, síce nie v hokej, ale tak potom zase niekedy na budúce. Veľmi rád si o tom s tebou pokecam. No tak to budeš mať sa o čom porozprávať, Veru, to je pravda. A keď už sme pri tej tvojej kariére klubovej, pochodil si celkom pekný kus sveta a určite máš nejaké nepublikovateľné zážitky, alebo teda také, ktoré doteraz neboli zverejnené. Chani, keď ich poviem, tak už nebudú nepublikovateľné, keďže už budú von. Ja aj rozmýšľam nad tým, chceš nejaké vedieť, predpokladám. Tak niečo také, no nemusia to byť nejaké veci, ako ste nepovieš... sa niekde, dajme tomu, opití valali, alebo proste, že ste niekde niečo rozbili. Ale nepovieš to nikomu. A samozrejme, opití sme športovci, takže my maximálne jedno, dve pivka, že? Samozrejme. Ale tak samozrejme, vždy sa hovorí, keď môžu športovci piť, môžu alkoholici športovať. presne tak. A ako je ich strašne veľa, teraz keby som mal vybrať, samozrejme, nevyberiem nejaké tie fakt nepríjemné, ale... Pár mám, no samozrejme, mal som vždycky v každom ústve jeden chalan, na ktorého sa tak nejak lepia veci, také nešťastné zážitky alebo príhody a tak ďalej. U nás to bol Ondro Mikula, že, tak to všetci snaď poznáme, ale nebude to o ňom, poviem pár príhod z Čech. Ja som mal akého spoluhráča, ten fakt na ňom sa lepili tieto veci snaď každý týždeň a raz sme išli z zápasu autobusom a stáli sme na odpočívadle na pišpauzu, keď to tak poviem, a ja neviem, či on potreboval na veľkú, proste zabudli sme ho tam a bolo to 200 km v podstate od tej destinácie, kde sme šli a zistili sme to až doma, keďže bola noc a veľa chalanov spalo a nejak sa to tam proste nespočítalo, tak nás spoluhráč prišiel asi za 3 hodiny na kamione, doviezol kamionista. Doteraz nevieme, ako platil, keďže peniaze nemal pri sebe. Takže zhodou okolností ten istý hráč, môj spoluhráč, niekoľko týždňov na to sa necítil dobre, navštívil klubového lekára a bol nejaký žltý. Tak ho doktor hneď poslal na infekčné s tým, že má podozrenie na žltačku, samozrejme veľké halo v klube, lebo však žltačka v kabine nie je žiadna sranda. A chalán náš na príjme, na infekčnom sa priznal, že sa natieral samou palecovým krémom večer. Jak ho to nenapadlo, takže panika zaženaná. Je tam toho proste, mal som spoluhráča, s ktorým som stál na striačke, čakali sme na vystriedanie a keď sme už skákali na, tak zistil, že si zabudol hokejku šatný.
Je toho fakt veľa. V Kanade som mal spoluhráča, ktorý vždycky po každom gole, čo dal, tak zvracal. Hej. Samozrejme, ľudia po nejakom čase už vedeli, mal tam vždycky nachystaný kýblik, tak si viete predstaviť po gole, jak na to čakali a tá hala celá, jak tam na to nejakým spôsobom zvukovo reagovala a vždycky, keď sa vyzvracal, tak sa hralo ďalej. Toto boli dobré bomby, ďakujeme pekne. Keď som ešte nevedel, že ako ťa mám pozvať na tento náš prvý podcast, tak reku, napíšem ti cez Facebook, aby som ťa nevystrašil. Potom som zistil na to, ohľadom toho, že vlastne aj tak by si mi to nezdvihol, lebo si nemal uložené moje číslo. A v tých chvíľach, alebo v tých dňoch si bol práve na charitatívnom podujatí hokejových veteránov v Hradci Králové. A čo to je za podujatie? No, v podstate to bude nadväzovať, asi viem, kam bude smerovať táto debata, samozrejme. Niečím som si prešiel. V tom období som stretol v podstate ľudí, ktorí v podstate ktorých stretlo to isté, plus do toho doktory a tak ďalej, tak ďalej. A spolu sme vytvorili skupinku na osvetu prevencie určitého ochorenia. A my v podstate tak nejak to plynulo prešlo aj do charitatívnych akcií, kde zbierame artefakty športové, ako sú dresy, výstroje zo všetkých športov na svete, čo existujú. A v podstate dvakrát do roka sa stretáme, raz v zime. V zime robíme hokejový turnaj, v lete zase turnaj futbalový a tam dražíme pre postihnuté a choré detičky tieto artefakty a výťažok v podstate prerozdeľujeme na ich či už liečbu alebo prístroje, ktoré im buď ich liečia, alebo im aspoň minimálne uľahčujú život. No dobre, keď už si teda načrtol tú nejakú chorobu závažnejšieho rázu, tak sa teda skúsim tak spýtať, aké to bolo proste, si športovec prakticky na vrchole svojich síl, na vrchole takej tej kariéry a zrazu prídeš doktorovi na nejakú bežnú kontrolu a proste ti diagnostikujú rakovinu. Tak je to šok v prvom rade, lebo ja osobne som si myslel, samozrejme už som o tom rozprával veľakrát na všetkých fórach, ale keď to skrátim, jasné, že ja som si myslel, že keď budem mať takéto ochorenie, že to budem cítiť, že budem sa cítiť unavený, že nebudem zvládať, ale my v podstate, a my to zistili počas plnej sezóny, po ťažkých sérii, ťažkých zápasoch, že som cítil fyzicky v pohode a preto to bol šok, samozrejme. V tom momente sa život zastaví, že? A bolo to ťažké obdobie. Mnohí po týchto podobných problémoch rozprávajú, že už sa na ten svet pozerajú troška inak. Zmenila ťa nejakým spôsobom choroba? No choroba ťa musí zmeniť, lebo veď tiež nie je sranda po svete pobehovať s jedným semeníkom. Zrazu tam máš strašne veľa priestoru v tých nohaviciach a už môžem úplne v pohode sedieť s prekrížnými nohami a nemám žiaden problém. Ale jasné, v tom momente, tie prvé mesiace, kedy človek má tú neistotu a musí sa aj po operácii ešte podriadiť nejakej liečbe, ktorá vôbec nebola príjemná, jasné, zmení ti to život, zmení ti to pohľad na svet, mali sme vtedy malé dieťa. To je ohromný balík tých myšlienok a tých emócií, čo som vtedy mal, ale on, jak mi povedal jeden doktor vtedy na onkológii, ono to všetko vyšumí a fakt človek má nejaký naturel, nejakú povahu a on sa potom vráti do bežného diania, lebo podľa mňa otočiť život a teraz má všetko na háku, lebo žijem. Stále musíš vychovávať deti, musíš chodiť do práce, riešiť tam veci bežné v živote a to ti prinavráti tie staré povahové, samozrejme, že sa aj vytočíš, že sa aj trápiš nad vecami, že veľa rozmýšľaš, že niekedy v noci nespíš. Myslím si, že žijem rovnako ako predtým, samozrejme dávam si väčší pozor hlavne skrz svoje deti na zdravie a na prevenciu. Keď sa povie meno Peter Frihauf, to je pre tunajších trenčianskych fanúšikov synonymum takého hokejového gentlemanstva. Ďakujem. Dá sa s tým narodiť, alebo sa to dá naučiť, alebo ako je to v tomto prípade? Gentlemanstvo, no to je, o tom by sme tiež vedeli sa pobaviť, čo týka mojej osoby. Neviem, či som úplne ani nechcem byť prototyp nejakého gentlemana pre ľudí, lebo tiež mám svoje chyby.
ale keď sa už o tom bavíme, keď si spomínam, tak samozrejme je to výchovou rodičov, to ako ma viedli, to ako ma podporovali, to ako ma niekedy nechali si vyriešiť svoj problém, ale hlavne už v tom neskôršom veku to boli, asi som mal šťastie na ľudí, ktorými som sa obklopil, že ma tak nejak smerovali tým správnym smerom a formovali moju osobnosť do toho, čím som dnes. Teraz sa v podobnom štýle vyznamenal Rudo Huna tu na Trenčianskom ľade, keď sa priznal, že sa ho Erik Rajnoha vlastne nedotkol. Ale určite si zažil momenty, kedy si súpier ani za ten svet nechcel priznať, že to faul proste nebol. Čo vravíš na takýchto matadorov? Tak vieme, že takí sú a ja si myslím, že už je čoraz menej, že tá éra už končí pomaly, ale jak som sa už vyjadril, proste človek aj pre tých chánov, ktorí teraz možno prifilmujú nejaký pád, človek má v tom zápase nejaké emócie a nejaký zápal pre hru a niekedy tá túžba potom vyhrať je väčšia ako stránka nejakej slušnosti a cti. Tých chánov verte, že to potom aj mrzí. Ja verím tomu, že väčšinu a určite po zápase by to chceli vrátiť späť. Rudo Huna, ohromné gesto, si myslím, že aj dosť ocenené v médiách, ale výhra nastane vtedy, ak nebudem musieť týchto chánov, čo sa priznajú, odmeňovať nejakým spôsobom extra, že im bude stačiť potlesk a už to ľudia budú brať ako prirodzenú súčasť hry a vtedy sme vyhrali všetci, si myslím. No, samozrejme, ono takéto gentlemanstvo v podstate na tom ľade alebo akomkoľvek športe, či je to hokej, futbal alebo proste čokoľvek, vždy keď sa niekto prizná takémuto niečomu. Ešte sa ja spýtam jednu vec, pobil si sa niekedy? Samozrejme, to je to, keď sme sa bavili o mojom otcovi, či ma niekedy, či mi dohováral, tak to boli tieto veci v mladosti, že som tiež bol výbušnejší v nalade, takže dosť často ma v tomto musel krotiť, ale jasné, postupom času, ono niekedy dosť často sa tej bitke nevyhneš, proste sa to stane a hotovo. A nemyslím si, že ja som bol už v tom neskoršom veku jeden z tých, čo by to nejakým spôsobom vyhľadával. A nevadila mi tvrdá hra, samozrejme, keď sa niečo stalo, tak sa stalo, ale čím som bol starší, tak toho bolo menej, postupne až úplne na minime, takže nikdy som sa toho nebal. A teraz už samozrejme by som do toho s nikým z tých veľkých chalanov nešiel. Jasné. Peťo, teba si všetci pamätajú ako mimoriadne príjemného človeka. Až to na toho hokejistu nejako nesedí. Dokonca Soňa Srncová ťa považuje za svojho lieblinga. Dajú sa nadviazať reálne kamarátstva s fanúšikmi? Dajú, určite dajú. Samozrejme, ono to je, vždycky to musí byť, tak jak sa bavíme, ak sme sa bavili o vzťahu hráča trenera alebo bývalého spoluhráča a trenera, tak to isté platí aj pre fanúšikov, pokiaľ je tam tá bariéra. A keď sa zrovna bavíme o Soničke, tak ona je prototyp človeka, ktorý vie presne, kde sú tie hranice a ja musím povedať, že ja už považujem za svoju kamarátku a Takisto celá rodina ju bere za svoju a ja viem, že takých ľudí máme strašne veľa a ja si to vážim, že v podstate vedia, podporujú nás všade, kde môžu a vždycky je to na báze tej, že vedia vycítiť, kedy nás majú nechať na pokoji, kedy naopak je priestor na to pokecať a je to fantastické, že takéto vzťahy existujú a čiže ja 100% súhlasím, že kamarátske vzťahy sa dajú nadviazať samozrejme za určitých podmienok, keď to tak poviem. Výborne, takže vyčerpali sme prakticky všetky otázky, ktorými sme chceli dnes Peťa Frialfa preveriť. Teraz sa presunieme do Laugarícia, do Subwayu, kde Peťa troška preskúšame v tom, aký je šikovný za pultom a ako vie obsluhovať svojich zákazníkov. Peťo, tak my ti teda ďakujeme za to, že si našiel ten čas a odpovedal na naše otázky. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a za príjemnú debatu. A ďakujeme vám poslucháčom, že ste nám venovali pár minút z vášho dňa a do počutia na budúce. Tešia sa na vás Kapor a Sporty. Pekný deň.